konečne sme prišli, je to úplne super. Došli sme super, cestu som vydržal, to je pecka. Tak ľudia, je práve 8 hodín a my ideme sa pozrieť k moru, takže veľmi sa teším, niečo mám na to, čím tu na do papuči. Ľudia, je to tu akože veľmi pekné, celkovo akože už mi čopku bere. Aj keď to súka. Aha. Ale držím ju. Aj keď mi uletela čiapka, pretože to fúka ako blázon, ale aj tak je to super. Fúka to strašne, ale ináč je tu pecka. Dobré ráno. Dneska je ten veľký deň, pretože dneska ideme k moru a ja som sa konečne normálne vyspal. Aj keď na tejto hojdacej posteli. Akože dosť som taký nabúdený, pretože sa veľmi teším a dneska niečo opäť natočím. Dneska ideme na nejakú južnú pláž, takže vraj tam bude niečo iné a tak. Takže som zvedavý, budem vám všetko točiť, ako som už hovoril. Ja som môžem, keď budem niekde na ceste, alebo možno už aj tam budem, neviem. Proste sa vám ozvem. Zatiaľ čaute. Tak ľudia, ja už som pripravený. Tak ľudia, už sme došli na pláž, tu úplne super, teraz sa opaľujeme, normálne pohoda, nie. Dostal som proste ľudia defekt, sám neviem ako proste, nejako na zatáčke, neviem, proste so mnou už tak akoby... Ďakujem, vietor. Proste so mnou už tak akoby pohádzovalo, akoby som vám to napovedať proste ako s autom, ja neviem. Za chvíľu príde prvá pomoc, ktorá mi pomôže, normálne osobný autoservis, no držte palce. Proste vyzerá to dosť zle. Celý vozík mám troška... Nie, to zvoní! Prečo? Ideme sa nájsť. Dobre, natáčame ľudia teraz. Môžete mi teraz práve pozdraviť do tohto videjka, do tohto vlogu. Všetci. Mám tu teraz práve na Instagrame 68 ľudí. Je tu úplne krásne v Chorvátsku. Tu opäť Rajec, reklama, no reklama. Zase tento môj krásny statív odpretý. Takže ľudia vo vlogu, potom sa vám opäť ešte ozvem, potom ešte vám niečo oznámim krásneho tu na Chorvátsku. Zatiaľ čaute. Tak ľudia, teraz sa ideme pozrieť na zápas Chorvátsko versus Island do mesta, tak všetko vám tu natočím a som zvedavý, ako to tam bude a tak ďalej, takže ozvem sa vám tam alebo po ceste. Modrić, prilazi mu tu Perišić, ali nije prošla ova Perađu, Badeć
za trenutak živí na jednom malom otočiću od 13 četvornih kilometara, čini se da će možda čak morati se i mijenjati tu Wilfried Bjarnason, zubar po zanimanju, ali kaže na mjesečno. Takže ja je teraz práve polčas, sledujem poriadny zápas, keď niekedy vôbec vidím. Potom som opäť išiel sem a je to tu hrozný ľud, super tu je. Potom sa vám opäť ozvem, zatiaľ je stav 0-0. Ingasona, dosta daleko, rekao bih, za izravni udarac prema vratima, ali i Perišić i Kramarić je nekad znao iz ovih situacija potegnuti. Da vidimo što će sada napraviti kapetan i Ivan. Kramarić je ostavljeno za Pivanića, ali iza njegovih leđa je lopta, kako nema u blizini nikoga. Gylfi Sigurdsson, Nič, všetci ticho. Všetci ticho, aj ty ticho. Tak nič, no. 1-1. Tak všetci ticho. Uđenje ovog slobodnog udarca, trojica Islanđana u bloku. Perišić! Gunnarsson, Gylfi Sigurdsson se tu prikrada, izlazi na povratnu loptu, ali okeći to lijepo, čisto Pivanić. Hoćemo li žuriti naprijed? Pokušali smo, ali nije bila dobra predaja i to je dovoljno bilo da... S dronom som si tu už polietal po druhýkrát. Takto, počúvajte ma troška, hej. Prvýkrát, keď som akože lietala tak s dronom, bolo krásne počúvať si, všetko bolo super. Len bohužiaľ, keď som sa pozrel na to video celkové, tak sa to veľmi sekalo, bolo to fakt hnusné proste. Tak dneska som tu opäť a skúsil som si polietať dneska s dronom. Dopadlo to super, tak dúfam, že tie zábery už budú normálne. Uvidíme. Takže držte palce, aby ste tie zábery videli, lebo neviem, prečo mi to tak robilo, ale tentokrát už som to dal na kartu, aby sa to nesekalo, lebo mal som to na mobil, cez internet, sekalo sa to hrozne. Tak teraz už som znížil troška kvalitu, dal to na kartu a dúfam, že všetko bude dobre. Potom sa vám ozvem, keď dopadne všetko dobre, alebo budem tu ešte raz. Dobre, takže zatiaľ čaute. Mám to natočené.